Na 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 na. Na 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 na. Jo. Pípí. No choď tam ďalej, však jak to takto mám na to šiť. Neskaž na mne. Ja. Cári. Choď, tam je gól. Choď zobrať gól. Choď. No choď gól. Kde je gól? Tam je, pozri. Tam je gól. No. Gól tam je však. Cári. A povieš, ako robí Havo? Havo. Hau, že? A Cica robí ako? A Sárka? Tak robí Sárka, že? No. A hopi. A Húska? Húska Gága však. A Sliepočka? Ako robí Sliepočka? Ako robí Sliepočka? Sliepočka, ako robí? Pí, pí, pí. Áno. A kačička? Hap. A prasiatko? Tak. A ovečka? B. Šikovná je Sárka. A papagaj? Papa. A žabka? Povedz žabka. Čo? Hopi? Povedz hopi. Happy. Chceš piť? A chceš papať? Chceš papať? Nechcem? Nechce. Nechce Sárka. Papať? Není? Není. Ukáž není. Není. To posielaš pusinku? Pošli. Tak šikovná je tá Sára. Teda. Fuj, aké sme. Aké máš špinavé ručičky? Ukáž, aké máš špinavé ručičky. Povedz fuj. Povedz fuj. Chutí? Hujujuj. Nero, počkaj. Robím ti video. Mama. Prosím. Mama. Prosím. Ty si to dala, pozri. Mama. Prosím. Oj. Počkaj. Daj papa. Papa. Daj papa. A povedz čau. Povedz sasa. Povedz sasa. Ty. Čo máš ticho? Povedz sasa. Sári. Povedz sasa. Mama. A čo je? Sasa. Kde je Sasa? Ha? To čo je? Kuk. Kde je Bria? Bria. A Nia? Mia. Mau. A Mišu? Mighty. Mišu. Mighty. A Sasa? Sasa. A Babina? Babina. Jo. Všetci sú v robote. Vieš? Sme same doma. Jo. Kuk. Čo? Kuk.
Vysarinka si taký bordel spravila. Čo? Čo ty máš? Pozor. Haló. Haló. Haló.